toto ešte čakám, keď vyjdú priznania 40-tníka, ako si posral život. To môže byť tiež veľmi veselé čítanie. Knihomor. O knihách inak. Vianočné tipy na dobré knihy. Dobrý deň, milí priatelia. Vítajte pri ďalšom dieli nášho podcastu o knihách Knihomor. Dnes, keďže sa blížia Vianoce, sa budeme venovať čomu, Martin? Budeme sa venovať vianočným tipom pre vás, ale či už si naše tipy zoberiete k srdcu, to už záleží od vás. Je totiž veľmi pravdepodobné, že vás môžeme inšpirovať, ale možno aj trošku odradiť. Uvidíme. Poďme ale na prvý tip, Peťo, čo navrhuješ, takže začnem ja. Začal by som knihou od autora alebo o autorovi, ktorého pozná pravdepodobne každý. John Ronald Reuel Tolkien. Avšak nie knihy, ktorú napísal on, ale napísal ju David Day. A kniha je s názvom Tolkienove temné sily. David Day analyzuje svet Pána prstenov. Najmä sa zameriava na príšery a zlo, ktoré zobrazuje Tolkien, a v neposlednom rade zobrazuje mýty a legendy, ktorými sa Tolkien inšpiroval, a dopodrobne ich vysvetľuje. Myslím, že táto kniha by mohla osloviť aj fanúšikov, ktorí si neholdujú v žánre fantasy. Takže za mňa určite výborný tip Tolkienove temné sily, a ešte v neposlednom rade spomeniem nádherné ilustrácie, ktoré v knihe môžete nájsť. Peťo, aký tip máš ty? No, a keď sme príliš fantázii, ja mám tiež jednu fantáziu. Čo sme robili v posteli? Je to dielo dvoch archeológov, ktorí sa venujú prierezovo dejinám vzniku a vývoju posteli, na čo slúžili, ako boli konštruované a čo v nich ľudia obvykle robili. Ty čo si najčastejšie robil v posteli, Martin? Ja tam najčastejšie asi spím. Presne tak. Ľudia tam najčastejšie spia, ale aj zomierajú, rodia, pozerajú televízor, dokonca vládnu, fajčia. To, čo mi tu trošku chýba, nie je tu napríklad napísané, že koľko človek v posteli prečíta napríklad kníh alebo popozerá do mobilu. A sú tu tiež krásne a bohaté ilustrácie. Je to taká prierezovka. A kniha hovorí aj o posteliach budúcnosti. Vieš si, Martin, predstaviť, ako budú vyzerať postele budúcnosti? A osobne som sa nad tým nezamýšľal, ale nad čím som sa momentálne zamýšľal je to, že po spánku asi tú druhú najdôležitejšiu činnosť si nespomenú. Ale keďže vysielame pre všetkých, je to pochopiteľné. Každý si tam nájde svoje, ale chcem povedať, ešte postele budúcnosti budú vyzerať ako kapsule, do ktorej si lahneš a budeš ich cez USB porty a cez myšlienky obsluhovať, aby ti navodili atmosféru, vôňu, vlhkosť, hrúbku matracu a podobne. Ešte jednu otázku. Vieš, aké sú špičkové najdrahšie postele a kde sa vyrábajú? Prekvap ma. Je to vo Švédsku, ale nie je to IKEA, ale je to firma Hansen, a postele stojí asi 140 000 a stávajú sa dedičstvom v rodinách. Tie sa normálne doslova nedia. Takže ak nás niekto z firmy Hansen pozerá, uvítame platenú reklamu. Tak. Poďme ďalej. Ono to znie žartovne, ja sa musím priznať, že túto knihu som si všimol v knihkupectvách, zatiaľ som teda po nej nesiahol, ale keďže ju máš ty v knižnici a ja si od Peťa rád knihy požičiavam, asi viem, čo ti potiahnem na budúce. Ďalšia kniha, ktorej sa ja budem držať, taktiež je humorného charakteru, už len ten názov samotnej knihy, nemám ju tu fyzicky, vrátil som ju do knižnice, volá sa Žert, no a je od autora, ktorého masívne teraz prekladajú do českého jazyka, pretože ide o českého autora, ktorý ale žil a písal po francúzsky a žil vo Francúzsku, volá sa Milan Kundera. Dielo ešte raz sa volá Žert, ako som spomenul. A je to o príbehu mladého chalana Ludvika, ktorý žartovne napíše frajerke, že optimizmus je opium ľudstva, čo ale spôsobí kalamitu rôznych peripetí pre neho, pretože ona ho udá. No a ako je už zvykom, tak isté dogmy, ktoré existujú, je jedno v akom systéme a spoločnosti. Ak je niečo, čo nemôžete kritizovať, samozrejme, budete za to pranierovaní, tak ako sa to stalo Ludvíkovi, čo všetko sa mu stalo v živote a aké problémy alebo peripetie v živote mal, sa dočítate v tejto knihe. Za mňa určite odporúčam, jedna z najlepších Kunderových kníh. Keď sme pri československej tvorbe, spomenul som si na Ivana Krausa, brata Jana Krausa. Mm-hmm. A kto tie knihy poznáte, tak mi dáte za pravdu, že je tam veľmi príjemný humor z obidvoch totalitných skúseností v Československu. A jednou z nich, tá kniha sa nachádza niekde tu v priestore, ale nechcelo sa mi už hľadať, tak ju len tak spomeniem. A jedna z nich je aj číslo Do neba, vrele to odporúčam, pobavíte sa. Fakt, dobre.
Mm-hmm. Ešte raz, ak môžeme ten názov poprosiť? Číslo do nebe. Číslo do nebe, OK. Ja by som prešiel na tému priateľstva, konkrétne na klasiku. Neviem, ako ste na tom vy, ale ja, keď sme mali na škole povinné čítanie, ja som ho obchádzal a radšej som čítal nepovinné knihy. Dnes som sa, alebo v poslednej dobe som sa dostal ku knihe od Johna Steinbecka, ktorá sa volá O myšiach a ľuďoch, naozaj klasika, o ktorej ste určite počuli. Rozsah nie je až taký veľký, ako môžete vidieť, ale sleduje príbeh dvoch priateľov, Georgia, ktorý je skôr ten rozumnejší, a priateľa, ktorý je mentálne zaostalý, volá sa Lenny. Lenny ale je ale je nadmerne silný a bohužiaľ svoju silu si... Som si spomenul na Dustina Hoffmana a Toma Cruisa. Rayman sa volal ten film, ale toto je trochu iné. A bohužiaľ s veľmi smutným koncom. Myslím, že si pri knihe poplačete, pretože autor využíva techniku foreshadowing, teda takého zahmlievania. Ono cítiš, ako dielo dopadne. U mňa ťa k tomu smeruje a naozaj, keď sa stane ten climax, ten vrchol diela v tej knihe, myslím, že si každý z vás, alebo viacerí z vás poplačú, pretože na relatívne krátkom úseku Steinbeck dokázal opísať tých ľudí tak podrobne, že sa vám dostanú pod kožu a vzhľadom na ich osud, čo sa im stane, tak vás to naozaj chytí za srdce. Ide o príbeh dvoch farmárov, ktorí chceli mať iba malý, jeden malý cieľ, a to bolo mať malé poličko, ktoré si môžu obrábať. Uvidíme, či sa im to podarilo, ale... Ešte raz za mňa o myšiach a ľuďoch, a naozaj neprehlúpite, ak do tejto knihy investujete hodinu, dve. Keď sme pri Steinbeckovi, mňa zaujala jeho kniha asi tak 2 roky dozadu. Potulky s Charliem po stopách Ameriky od Absintu, ale čo ešte úžasnejšie, ja mám rada aj obrázkové knihy niekedy. A tu je ešte originál mapa zo 69., kedy tá kniha bola vydaná, tuším, prvýkrát. Takže keby ste mali chuťovku, to je cestopis po Amerike, je to takto. A ešte je tam rok, tuším, áno, 1960. A je zaujímavé, podľa mňa, okrem iných vecí na tej... Môžeš, kým dopovieš tú mapu, ukázať? Ale... Na tejto knihe, že myslím si, že za tie roky sa Amerika za posledných 40 nie celkom veľmi zmenila, pretože v tomto cestopise je porozprávané o bohatstve, ale aj o chudobe, úpadku, rasizme. Áno, ale chcem sa ťa aj spýtať, že tie ilustrácie, čo máme na knihe, ešte raz, akým môžeš ukázať, súvisia nejako s... Prepáčte, bude to asistentka. Súvisia nejako s dejom, alebo sú len tak náhodne tam umiestnené? Nie, oni sú presne popísané, tadiaľ, kadiaľ putoval Steinbeck so svojím psom Charlie má na svojej dodávke. A ak vás zaujímajú cestopisy a tiež si tu poplačete pri jednotlivých osudoch, tak táto kniha je úplne... Podľa mňa v tom kontexte, ako spomínal Martin, toto je, keď budete mať po tom, čo prečítate o myšiach a ľuďoch a budete mať chuť na Steinbecka, tak po stopách Ameriky môžem odporučiť ja. Dobre, tak Peťo sa túlal po Amerike so psom Charliem, no a ja by som sa potúlal po Turecku. Dielo, ktoré som vybral, sa volá Vrah z mesta Marhulu, taktiež je od rovnakého vydavateľstva, keď už Peťo spomenul názov, spomeniem ho aj ja, volá sa Absint. A mnohí z nás počuli, že Turecko je krajina, ktorá sa liberalizuje, má bližšie k demokracii, ale keď si prečítate toto dielo, uvidíte, aké veľké kultúrne rozdiely sú nielen medzi Európanmi a Turkami, ale v samotnom Turecku. A ak si dobre pamätám, presne na začiatku diela je prehľadná mapa, ktorú by som pri čítaní používal, pretože autor, ktorý sa volá Vítol Sablovský, rozoberá detailne tie kultúrne rozdiely. Naozaj nedá sa, tá európska časť je diametrálne odlišná od tej východnej časti, ktorá naozaj, povedal by som, že rozumovo je niekde inde a nepokročila rozumovo od 21. storočia. Povedzme, že je tradičné. To by som nenazval, pretože autor tu rozoberá naozaj správanie a postavenie ženy v spoločnosti, ktoré tam naozaj je dehonestujúce. Ďalej rozoberá Aliho Akcu, ktorý bol atentátnikom na Jana Pavla II. A tak ďalej. Preto sa tá kniha volá Vrah z mesta Marhul. Ak chcete teda si spraviť vlastný názor o tom, či Turecko patrí alebo nepatrí do Európskej únie, nech sa páči, ešte raz Vrah z mesta Marhul. Výborne, nadviažem, lebo my sa radi šprtáme v reportážach s Martinom. Takže ja tu mám Život na mieru, ale je to česká mutácia Absintu. A je to o textile. Je to úžasný, krátky a milý príbeh o tom, že na svete sa vyrobí ročne 2 miliardy tričiek. Z toho 1/5 je vyrobená iba v krajine Bangladeš, kde obliekajú takmer
táto krajina oblieka takmer štvrtinu sveta, ale takmer väčšina obyvateľov si tam nemôže dovoliť ten ich obyčajný základný odev, pretože je drahý aj na samotných Bangladešanov. A ešte tam zaujímavé, že v každej rodine je šiací stroj, ale nikto tých, akože málo kto, alebo takmer nikde sa nevyučuje, ako hospodáriť s peniazmi, ako si zarábať a podobne. Ale keď chce niekto zistiť, že, alebo keď sa chce niekto venovať odpadom ako takým a nemyslel na textil, tak tu je najlepšia súvislosť, je ukázaná práve v tejto knižke o lacnom textile, ktorý zaplavuje svet. Mm-hmm. Ja by som teda, keď už sa tak túlame, tak by som sa potúlal v inom regióne, konkrétne v Afganistane. Knihu tu nemám fyzicky, pretože som ju čítal v originále na čítačke, ale je od Khalida Hosseiniho a volá sa The Kite Runner. Neviem teda, či si niekedy počul o tejto knihe. Videl som film. OK. A tú knihu prekladáme ako Majster šarkanov. Čo konkrétne v tejto knihe je dôležité? Ide o príbeh o dvoch 10-ročných chlapcov, ktorí sa volajú Amir, ktorý je rozprávačom deja z bohatej rodiny, a potom tu máme Hasana, ktorý patrí ale ku kaste, k etnike Hazarov, ktorí sú niečo ako takí obyvateľia štvrtej kategórie, povedzme, v tom Afganistane, naozaj sa ku ním správajú nevhodne. Je tu tá paralela aj so súčasnou politickou situáciou v Afganistane, pretože samotný autor emigroval v 80. rokoch a po sovietskej okupácii sme tam mali aj vládu Talibanu, ktorá je tam aj dnes. A práve to by bolo zaujímavé, že ako sa, no, ako by to autor zinterpretoval teraz, prepáč. To je pravda, ale vidíme tam, ako sa Taliban správal k Hazarom ako takým. No a gro tohto príbehu je o rôznych naturalistických scénach, ktoré sú v tom deji. Nebudem prezradzať, čo sa tam odohráva, ale toto priateľstvo skončí. No a my sledujeme cestu Amira, ktorý emigruje na západ, ale je hnaný katarziou, že sa chce vrátiť a ťaží o svedomie a chce sa zbaviť tohto balvanu, ktorý si bohužiaľ sám spáchal. Ešte raz odporúčam túto knihu bez toho, aby som prezradzal tie dôležité detaily. Kniha, ktorá vám pohne, sú tam scény, ktoré si budete pamätať podľa mňa celý život, a za mňa osobne ide o jednu z najlepších kníh, akú som kedy čítal. Nie náhodou sa hovorí, že román Majster šarkanov, alebo v originále ešte raz The Kite Runner, je jeden z najlepších románov 21. storočia. A keď si spomínal padajúce balvany, prejdeme na lightovejšiu tému alebo detektívnu. Mňa v poslednom čase zaujala kniha Smrť v Štiavnici. Mm-hmm. A na túto si naozaj vám stačí hodina, aby ste ju prečítali. Sú tu krásne veľké písmená, jednoduchý dej a je to naozaj, je to taká príjemná, ľahká detektívka. Kto poznáte Banskú Štiavnicu a nájdete v nej veľmi veľa reály a hneď asi si budete vedieť pozaraďovať jednotlivé veci. Musím však povedať, že detektívka sa neskončí dobre. Hej, hlavná hrdinka... Spoiler alert. Áno, hlavná... Chcelo by to druhú časť, pretože hlavná hrdinka, ktorá to celú vraždu alebo usmrtenie ľudí zavalených baním a vyšetriť, tak zmizne. Hej, zmizne a chcelo by to naozaj... Má to taký neistý koniec. Prepač, ale nie je to náhodou autorský zámer? Možno, že hej. Lebo nedá sa to vylúčiť, pretože v diele, v podobnom diele Smrť na zlatých pieskoch, to je Smrť v Štiavnici, tak možno príde tretie dielo Smrť, neviem kde. Okay. Ale je to fajn. Lebo presne ten autorský zámer mi napadá s Dunou, ktorú teraz všetci masívne ospevujú, ktorú písal Herbert. Tam vidíme neskutočne veľa odbočiek, ktoré má, samozrejme potom na ne naviazal mnohými ďalšími knihami. Ja ale teda sa tiež dotknem Štiavnice, konkrétne začnem v Štiavnici, ale budem, alebo prejdem potom do Kremnice, kde je nosná časť, kde sa odohráva nosná časť príbehu. Mám tu ďalšiu knihu od Juraja Červeniaka, konkrétne 8. pokračovanie príbehov o kapitánovi Steinovi, alebo Steinovi. Stein. Ja, na Tridlich. Je to Stein. Barbaričovi, ktorý je notár. A potom Bohdanovi Jarošovi, ktorý je, Peťo? Myslím, že kozák. Áno, alebo skôr by som povedal katom. On je kat. Nie, podľa mňa. Ale čo je na tejto knihe dôležité? Ja už som mal taký pocit ako čitateľ, že Jurajovi trochu, Juraj, nehnevaj sa, ale trošku ti dochádzal ako keby ten púštny prach. Naozaj hlavne to dielo, ktoré bolo situované už nepamätám kde, ale bol tam samotný iba Barbarič, mňa osobne neoslovilo, ale táto kniha naozaj trafila úplne môj čitateľský vkus, nejaký, alebo vkus. Vytríbený vkus. Presne, pretože vidíme obrovský prechod, obrovskú cestu, ktorú všetci traja hrdinovia prešli. Nebudem, bez toho, aby som niečo spoileroval, tak iba pomenujeme napríklad kapitána Steina, ako hovoríš teda. Stein.
Vidíme jeho zranenie, ktoré sa prehlbuje. Stein, ktorý bol obávaný turkobijec, už naozaj je na ňom cítiť, že starne. Ako penzista taký, no. Barbarič, ktorý bol chronický sukničkár, zrazu skúša a zakúša teda monogamiu, čo je pre ňa absolútne nezvykné. A Bohdan Jaroš taktiež, ktorý bol verný pes kapitána Steina, zrazu rebeluje a na margo toho, čo sa mu stalo v predchádzajúcom príbehu v Pozni, sa absolútne zmenil a už ide vlastnými cestičkami. To bola krv prvorodených? Či to bola Praha? Už sa mi to, fakt sa mi to už menie. To aj mne, ja musel by som veľmi premýšľať. To obdivujem týchto spisovateľov, ktorí cyklicky prichádzajú vždy s novým dielom, skoro v rovnaké ročné obdobie, teda popri červenom. Ja ti takto poviem, ja som od Juraja čítal 27 kníh a tým, že ich čítam v takom slede, tak naozaj niektoré príbehy sa mi zlievajú, ale konkrétne Prehra s Dukatov si pamätať budem práve preto, že tie postavy prešli vývojom a to oceňujem, že nie sú statické. A druhá pravidelná jesenná výroba je od asi Jozefa Kariku Hľada smet. A oceňujem tento nápad, že to spravil takúto akože dvojknihu. Nie je to asi tá klasika, ktorú čitateľ asi očakával za posledné roky, ako Trhlina, Tma, Priepasť, Smršť. Ale páči sa mi to, že je to súbor takých mysterióznych poviedok. Martin, ty si tiež asi Hľad čítal. Ja som obidve čítal a najprv ma zaujíma tvoj názor, ja sa potom tiež vyjadrím. Mne sa tá prvá Hľad páčila. Muž s vrecom na hlave a ten akože to pátranie do minulosti. Myslíš prvú poviedku teraz? Áno, úplne prvá poviedka. Dá sa je to akože fajn a oceňujem aj nápad, že po tých rokoch dokáže zase spisovateľ ako Karika prísť s niečím novým. Nemusí sa to všetkým páčiť, ale minimálne ocenujem, že tú myšlienku, že skúsim teraz nejaký šok a skúsime to inak a takto. A ja myslím, že výsledok bol akože fajn. Mne sa teda aspoň páčilo. Jasné. Ja najmä oceňujem na Jozefovi, že je výborný marketer, pretože Jozef vždy, keď vydá knihu, tak ju prezentuje štýlom, že takto sme to ešte nevideli. Áno, oceňujem je to náväznosť príbehov. Za mňa osobne sa mi práve tiež z knihy Hlad páčilo a poviedka, ktorá sa odohrávala vo vlaku. Nebudem prezradzať jej, to si prečítajte. Určite stojí za to. Ale čo sa týka Juraja, stále z tých hororových príbehov ja osobne najviac oceňujem Priepasť. Ale áno, stojí to dočkanie za to. Minimálne, ako to Juraj povedal, keď si poskladáte tú knihu dokopy, vidíte, že vytvára truhlicu, ale samotný Jozef teda povedal, nie Juraj, ale pardon, ale Jozef, povedal, že tie knihy môžete čítať aj v poradí Smet a Hlad a dostanete úplne iný koncept. A teraz, prepáč, kardinálna otázka, čo je horšie, Smet alebo Hlad? Dneska som sa nad tým zamýšľal. Hlad je iba skrytý smet, nie? Tak sa hovorí. Takže ale smet je horší, hej. Smet. Keď a preto sa napijem, Peťo, ale dobre, že si mi to pripomenul. Smet je horší. Dobre, poďme ďalej. No a keď riešime smet, nezabudnite si pozrieť aj našu staršiu časť, kde sme sa venovali najväčším alkoholikom a alkoholičkám v literatúre. Alkohol ako súčasť literárnej tvorby. Amen. Poďme ale ďalej, prejdeme na tie memoáre a životopisné knihy. Mne osobne neušla mojej pozornosti táto kniha, ktorá je zhruba v tomto preklade pár mesiacov stará. V originále sa volá Green Lights. Ja som ju teda ale čítal v preklade, volá sa Životom na zelenú a tohto pána evidentne poznáte, volá sa Matthew McGanaghy. Za mňa osobne ma oslovila prvá časť knihy, kde Matthew ešte nie je známy. Matthew tam spomína na svoje problematické detstvo. Je tam úžasné sledovať vzťah jeho rodičov, pretože to bola tá tradičná domácnosť polstoročia dozadu. Dnes by asi ľudia volali sociálku, keby videli, čo sa dialo medzi ich rodičmi. A zaujímavé pôsobia aj príbehy, kde Matthew je ešte študentom na strednej škole, na vysokej škole. Jeho cesta za hereckou branžou, pretože to nebolo jeho primárne. Cesty života sú nevyspytateľné. Nebol to jeho primárny cieľ a taktiež by som odporúčal tú pasáž, kde on rok strávi v Austrálii na výmenom pobyte. A s kengurami. Ešte posledná pasáž, ktorá ma tam bavila, bola tie jeho hollywoodske začiatky. Naozaj, keď človek vidí ten show business a ako to v ňom funguje. Z pozadie, že? Presne. Myslím, že vás toho chytí. Avšak tá druhá polovica pre mňa osobne bola fajn, ale viete, už vy prajete, aspoň ja som ten typ, že prajem tým underdogom, tým outsiderom spoločnosti a keď už Matthew bol tá hviezda, mne to prišlo, ako keby aj on sám mu došiel dých pri písaní, ale za mňa osobne musím povedať, je vidno, že Matthew sa písaniu venoval už od mladá. Túto knihu si naozaj napísal sám, nepísal mu to nikdy. To je ako jedna z výnimiek podľa mňa pri týchto životopisoch, lebo kde kto to píše, len je tvár, ktorá je na titulke. Malokedy aspoň. Ale ja mám tiež jednu životopisnú knihu. Henry Ford,
môj život a dielo, koho zaujímajú automobily, vývoj. A je to vlastne ako keby celý prierez vzniku a vývoja automobilky Ford. Mimochodom, vieš, Martin, kedy bol vyrobený 5. miliónty Ford na svete? Samozrejme, že viem, ale nebudem to prezrádzať, nebudem sa chváliť. Áno, áno, bolo to v roku 1921, 31. mája. Okay. To auto doteraz existuje a má označenie, že 5. miliónty Ford vyrobený na svete, ale sú tu veľmi zaujímavé ako keby informácia nielen zo života Forda, ale z jeho uvažovania o podnikaní, o slobodnej spoločnosti, o zodpovednosti. A potom sú tu také drobnosti, keď hovorí, že naše auto, ktoré má drevený interiér, obsahuje 15 kg vody, že musíme s tým niečo robiť, hej, že musíme tú technológiu zmeniť. Takže Henry Ford, môj život a dielo, ak vás zaujímajú automobily a Fordy špeciálne, to je kniha pre vás. Dobre, prejdeme ale na trochu vážnejšiu tému. Ja by som odporúčal moju srdcovku, ktorú ja osobne nazývam Marilyn Monroe svetovej literatúry a nie je ňou nik iný ako Sylvia Plath. Knihu tu nemám taktiež, bohužiaľ vrátil som ju do knižnice. Ale... Vrátil a dúfam, že aj mne vrátiš. Aj s masívnou pokutou, pozdravujem, pani knihovničky. Okay. A dielo sa volalo Pod skleneným zvonom. Tí, ktorí poznáte život Sylvie Plath, tak viete, že ona bola neskutočne inteligentná, mala 160 IQ, počas svojho života randila so stovkami mužov. To je našla strašné, si potom, takú, našla si, tam by som to nekritizoval. Ona mala bohužiaľ muža spisovateľa známeho Teda Hutchinsa, ktorý sa správal ako správal. Následkom, čo ona vo veku 30 rokov spáchala samovraždu a toto dielo Pod skleneným zvonom napísala pár mesiacov pred samovraždou, keď ju už plánovala. Je to dielo o žene, ktorá trpí hlbokými depresiami a skúma tam vnútorný svet ženy, ktorá čo prežíva, keď zažíva tieto stavy depresie. Tá kniha začína mne osobne, prečo toto dielo odporúčam na Vianoce. Čítate ho po Vianociach, tak vám to poviem, ale páči sa mi ten prechod a vývoj postavy, pretože to dielo začína veľmi veselo. V každých rebríčkoch najdepresívnejších kníh toto dielo nájdeš v top 10 alebo aspoň v top 20. A človek to sú Vianoce, tak o čom by sme sa bavili? Ako o depresie? Povianočná alebo povianočná nálada. A ide o to, že nečakáš, že toto dielo kam sa bude uberať. A ona veľmi dobre zachytila tie hranice toho, čo je ešte veselé a čo je ponúre v živote človeka. Ako sa to prelína, tá sinusoida života. Za mňa osobe naozaj odporúčam toto dielo. A práve preto, aby sme si uvedomovali, že to psychické zdravie je taktiež rovnako dôležité, nielen to fyzické. A myslím, že v dnešnej dobe je to dvojnásobne tak dôležité. Spomenul som si na jednu vec. Bolo by zaujímavé, že koľko za posledných rokov vyšlo kníh, ktoré by sa dali dať do kategórie, že humor, nejaký pozitívny pohľad na svet, alebo depresia a skepsa. Ale tak ja ten pomer bol zaujímavý. Za mňa osobne ten gogoľovský humor, že smiech cez slzy, mne osobne sa páči, lebo ako inak niektoré je to tak. Veci a situácie v dnešnej dobe, ako na ne reagovať. No. A keďže sme hovorili o ženách, o depresii a o tom pomere, tak ja mám tiež, ale nie je to depresívna kniha rozhodne, aj keď tak začína, od Alexandry Potter, Priznanie 40-ničky, ktorá si posrala život. Okay. To je, v skutočnosti to je názov podcastu, ktorý táto Alexandra robí, lebo v jeden deň sa jej zrútil celý svet, rozišla sa s partnerom, musela sa odsťahovať, prišla o biznis a začínala ako keby od nuly. Mm-hmm. A je konfrontovaná so životom svojich troch kamarátok, ktorá každá z tých troch si myslí, že tá druhá má lepší život. Hej. Jedna má deti, úspešného manžela, tak jej ostatné závidia. Ale tá závidí zase tým nezadaným, že môžu cestovať po svete, robiť si v zásade, čo uznajú za vhodné. A takto sa ten príbeh točí okolo týchto dievčat. Až na jednom stretnutí si to takto všetko vysolia. Oni zistia, že jedna tá kamarátka robí ten podcast, lebo oni to doteraz nevedeli. A tam sa vlastne ako ten príbeh vyústi, že sa každá z tých kamarátok zverí so svojím životným osudom. Ak poznáte denník Bridget Johnsonovej, lebo toto je písané formou denníku, tak je to veľmi podobné, ale nie je to iba pre baby. A vravil som, že toto ešte čakám, keď vyjdu Priznania 40-tníka, ako si posral život, to môže byť tiež veľmi veselé čítanie. Pointa v tom je, sú tam krásne citáty a myšlienky a jednou z nich je, že keď si človek myslí, že zlyhal v živote, že to je hlboký omyl, lebo život je tak komplikovaný a tak zložitý a každý sa ho snaží žiť najlepšie, tak netreba zúfať a pri každom páde sa treba postaviť. A už len taká bodka, je tam jedna krásna veta, keď sa pozrieš na tieto knihy, že knihy nikdy nevlastníš, iba ich dočasne spravuješ, aby si ich mohol potom poslať niekomu, či
posunúť niekomu ďalšiemu. Takže ak by 40-ničky, 40-nici. Dobrá kniha. Inak by z toho mohol vzniknúť cintorín knih, že tam budú iba ležať, ako hovoril Robert Fulghum, spisovateľ. Ale základy asi sa neporovnávať, podľa mňa, ak chcú ľudia byť šťastní. To je asi prvá chyba. Často to robia, presne tak. A druhá vec je, že niekedy to zlyhanie môže byť nielen najhorším dňom, ale aj príležitosťou. Práve, presne, je, príležitosťou. Je to príležitosť. Len treba a uchopiť. Časom ten deň oceníme. Presne tak. Ale aby sme neboli depresívni, ja tu mám práve knihu, ktorá vás zbaví starosti a začnete normálne žiť. Ja osobne som obrovský odporca motivačných kníh. Neznášam ich, pretože mám dojem, že niekedy motivačné knihy píšu ľudia, ktorí... A sme zase pri depresii. Motivačné depka. Ktorú dokázali, že napísali motivačnú knihu, ale práve David Carnegie je za mňa osobne taká svetlá výnimka. Naozaj, ja som veľmi skepticky začal čítať túto knihu. Kúpil som si ju asi 2 roky dozadu, keďže som potreboval nejakú takúto literatúru. A musím ju doceniť, pretože odhľadnúť zo toho, že on bol veľmi hlboko religiózny človek, ak nie ste veriaci človek, odmyslite si tieto pasáže. A myslím, že práve Carnegie vás svojím štýlom písania zaujme, pretože Carnegie vám nepredáva mačku vo vreci, Carnegie nehovorí tie balasty, ktoré chcete počuť. Ja som túto knihu čítal meditatívnym spôsobom, že prečítal som kapitolu, zamýšľal som sa, čo asi autor chce povedať a naozaj super, som v nej našiel vatu. Spôsob. Ale nenašiel som naozaj vatu v tejto knihe. Za mňa veľmi, veľmi príjemné prekvapenie a dielo, ktoré mi veľmi pomohlo nájsť duševný pokoj. A odtedy si stále, aj teraz si v duševnom pokoji. Musím uznať, že áno. Tak idú Vianoce, možno to je súvisí aj s tým. Ale ak by ste čítali tie knihy v náväznosti, naozaj tie dve predchádzajúce knihy, ktoré sme spomínali, a zapite to potom dúškom z tejto knihy a myslím, že vyrobíte. Zapite. Dúškom, áno, metafóra. Ale ja som myslel, že zabite to týmto. Zapite. Zapite, budem viac artikulovať. Čo by to bolo za typy, keby sme nespomenuli aj tzv. Knihy do poličky? To sú také knihy, ktoré si v knihkupectve kúpite, o ktorých viete, že ich v živote neprečítate, ale myslíte si, že jedného dňa k tomu príde, alebo že z nich budete vyberať príležitosne, a to sú väčšinou historické knihy alebo literatúra faktu, a kniha, ktorá váži pod menej ako kilogram, to není ako kniha. Takže ja tu mám také dve. Jedna je od pruského generála Karla von Clausewitza. Je to kniha o vojne, o válce v preklade. A je to autor známeho citátu, Martin, pomôž mi, a ono to znie. Politik, vojna je pokračovanie politiky, ale inými prostriedkami. Zobral si mi to z jazyka, no. Ty si to vedel? Nie. Ja som ťa pocenil. Aj prepad. Takže toto je jedna kniha do poličky, ku ktorej sa tak treba vracať. Neviem si, akože nemám takú skúsenosť, asi raz v živote sa mi to stalo, že som tieto 1000-2000 stranové knihy prečítal, že z bagruky, že akože naraz. Ale je to výnimočná kniha, ale... Odporúčam ti Vojnu a mier, keď už chceš niečo o vojne 1600 stranov. Áno. A potom je tu druhá, ale rovnako dobrá, a tiež sa do nej človek začíta, a potom si ju zobere a dá si ju do poličky a myslí si, že sa k nej bude vracať. A to je Hedvábne stezky, to je vlastne zase... Je to prierez všetkými civilizáciami, ktoré viedli na hodvábnej ceste. A je to taká komparácia, čo sa v tých civilizáciách a v kultúrach v tom danom období... Koľko to má 80 strán, lebo toto by ma zaujalo. Tá má 1000 a táto má... No, a táto je menšia, ale vyzerá rovnako, no táto má len 600. 600. To sú také dvojkilové, teda pokyle, knihy vážiace pokyle. A to nazývam, ale samozrejme s humorom, že to sú knihy do poličky, hej. Oni slúžia teda aj na vzdelávanie, ale aj na iné účely, môže, keď sa niečo zaťaží, lisovať, herbár a podobne. Za mňa osobne ako bonusová kniha, niečo, čo som práve, že nie, že do poličky odložil, ale kniha, ktorá je absolútne jedna z mojich najväčších srdcoviek, a kniha sa volá Milenci svobody. Je to od autorky, ktorá sa volá Claudine Montale, a ona sleduje hlavne život dvojice Beauvoir Sartre. A sleduje to z pohľadu Simone de Beauvoir, známej feministky a autorky. Pretože boli osobné priateľky. Mňa osobne toto dielo zaujalo najmä z takých iných dôvodov, ktoré by boli na slovenskom konzervatívnom prostredí kontroverzné. Ide o to, že práve Beauvoir a Sartre mali veľmi
nazvem to progresívny vzťah, pretože mali vzťah otvorený. Progresívny vzťah. Dobre, dobre. Spojne sa mi páči. Mali veľmi otvorený vzťah, pretože obaja mali kvantum iných milencov, dokonca nielen milencov, ale... A rešpektovali sa, hej, že... Nielen to, ale oni aj z toho čítania vidíš, že ten ich vzťah bol maximálne otvorený. Sartre ako filozof, ktorý razil tú teóriu absolútnej alebo radikálnej slobody, tvrdil, že, no neviem, či si to, alebo poznáš túto teóriu, ale Sartre tvrdil, ak si myslíš, že nemáš voľbu v živote, tak sa klameš. Vždy je šanca nejako vyriešiť nejaký problém. Oni dvaja boli maximálne otvorení a ja po dočítaní tejto knihy ako človek, ktorý v živote nefajčil, som mal chuť si zapáliť a aspoň intelektuálne byť súčasťou tohto ich vzťahu. Ako v starých filmoch. Vždy na konci zapáli. Ale až to tam ani v tej knihe nebolo. On cítil si, lebo predsa len naša spoločnosť, dneška to nejdem kritizovať, ale máme krízu vzťahov v dnešnej dobe, ale keď si čítal o nich, hoci naozaj neboli monogámni, cítil si z nich, že sa nielen mali radi, ale boli k sebe úprimní. A tá úprimnosť vo vzťahoch veľakrát chýba. A naozaj v tejto knihe, dokonca ako zomieral Sartre, zomieral na lôžku nemocničnom a bola pri ňom Beauvoir a je tam tá scéna opísaná detailne, keď si dávali ten posledný bosk pred jeho smrťou. Ďalšia dôležitá vec je, zoberte si, že Sartre bol prvý spisovateľ, ktorý odmietol Nobelovú cenu v 64. A práve Simone de Beauvoir o vyše dekádu neskôr mohla dostať tú cenu. Ona práve po nej túžila, žiaľ nedostala ju v tom roku. A tam cítim, aký Sartre je bol obrovskou oporou, pretože tiež trpela depresiou. Dnes na pultoch predaní je kniha Zlomená žena. Obrovský bestseller v dnešnej dobe. V tej dobe to bol najväčší prepadák u nej. Naozaj, ona sa veľmi zrútila potom, aká tá kniha sa stala prepadákom. V dnešnej dobe ja to vidím na poličke každej druhej, tretej kamarátky. Čítali to? To už je druhá vec, možno to do poličky. Tak to ma len tak zaujalo. Takže za mňa môj posledný tip. Áno, a blížime sa pomaličky do finále. A keďže sme pri tých depresiách, tak objavujú sa aj trošku žánrovo, povedzme, že nie celkom do Vianoc vhodné knihy, ale treba ich čítať s nadhľadom a humorom. A jedna z nich je od Kathleen Doughty, že Dym v očiach. Sú to skúsenosti 23-ročnej dievčiny, ktorá začala robiť v pohrebných službách a krematóriu v Houstone a pôsobila tam 6 rokov a svoje príbehy, ale s nadhľadom a humorom zaznamená v tejto knihe. Ja nerad by som hovoril o detailoch, ale fakt sú tam ako veci, že koľko sa v tej pohrebnej dodávke zmestí mŕtvych ľudí, že aké je maximum, ktorá časť ľudského tela v spaľovaní horí najlepšie. A ako sa holia teda mŕtvi ľudia a ako sa komunikuje s tými pozostalými, čo tam chodia oni vlastne do krematória riešiť a podobne. Čiže nie je celkom akože radostná téma, ale dôležitá z hľadiska toho, že smrť sa týka každého z nás a my sme generácia, ktorá si prvá začala myslieť, že smrť sa aj netýka. No a žiaľ to tak nie je. No Martin, a máš ešte niečo ty? Ja si myslím, že už nemám nič. A posledné naozaj chuťovky. Ak vás nezaujíme, že žiadna kniha, žiadnu ste si nevybrali, tak si môžete aj vytvoriť. Ja som pred pár rokmi v knihkupectve objavil takéto niečo, že udelej si svoju knihu. Je to kniha s takýmito prázdnymi stranami a tam si každý deň môžete písať. Vidíte, ja som začal asi pred 3 rokmi, ale je to veľmi riedke a zistil som, že už si to neviem ani po sebe prečítať. Ale dáte tam fotečky, recepty, čo vás proste zaujíma. Tam máš aj môj rukopis niekde. Áno, nejako, že má mi vrátiť, zoznam knih si tam píše, ktorý Martin mal vrátiť, ja doteraz nevrátil. A Z knižného biznisu ešte jedna vec ma zaujala a to je, že v novinových stánkoch len treba byť rýchly, lebo tých knih chodí málo, je to edícia Žila Verna od Hecht.sk, v Čechách to vydávajú už druhý rok, ale tu na Slovensku len teraz a každý týždeň v novinových stánkoch sa objaví jedna Verneovka. To je pre zberateľov edícii dobrá správa, lebo konečne teda vrata nemá mňa. Je veľká šanca, že bude mať Verného, že kompletnú edíciu. Tých kníh stojí asi 8 eur. Koľko kníh bude asi očakávať? 72 kníh má vysť, čiže táto akcia bude bežať 2 roky. Štvrtok sa zobudíš a bežíš do stánku. Tam ti povedia, že prišli 2 knihy, už sú vypredané. Ako dneska napríklad. A sme zase v depresii. Nemám najnovší diel a budem ho teraz do Vianoc chodiť a hľadať niekde. Takže v knihách sa vždy niečo veselé deje. Martin, finále, bodka na záver. Aspoň viem, čo ti na Vianoce teda
kúpiť a zohnať. No, už tak sa to bude podľa mňa predávať len ako kompletná zbierka. My teda ďakujeme, že ste nás sledovali a uvidíme sa na budúce už aj s viacerými zmenami, ale o tých na budúce. To bude šupa. Veselé Vianoce a šťastný nový rok.